Vyšíme sa? Áno? Či nie? Kto sa neteší? Dobre. Za chvíľku to príde, ale ešte predtým zo pár slov. Máte nejaké vzory vo svojom živote? Väčšinou chalani majú nejaký športovcov, že teraz je veľmi populárne. Peter Sagan, teraz skoro každý druhý bicyklovať polka Slovenska bude, že? Dievčatá majú... Čo má, máte nejaké vzory? Spievačka, herečka, že? Či ani nie? Nie? To je, čak ale budú, nepovedz sa, to príde, to z vekom príde. Ale je veľký vzor jeden pre nás, ktorým je sám Pán Ježiš, že chceme sa mu podobať, preto dnes prichádzame sem, preto dnes chceme byť prvýkrát na Svätej omši plne účastní. A chceme ho prijať do svojho srdca, aby sme sa stali podobným ako on. Poviem teraz jeden veľmi pekný citát, ktorý som našiel tento týždeň. Čím viac sväté príjmanie prijímame, tým viac budeme ako Ježiš. Čím viac budeme sväté príjmanie prijímať, tým viac budeme ako Ježiš. A toto povedal jeden veľmi mladý chlapec, vtedy asi 11 rokov a volal sa Carlo Acutis. On sa totižto narodil v Anglicku, v Londýne a potom rodičia sa odsťahovali za prácou do Talianska, takže tam potom vyrástol do Milána, sa nasťahovali a tento mladý Carlo, keď mal iba na prvom svetom príjmaní, mal tiež zhruba tých 10 rokov, že ako vy máte, takže vtedy vlastne si tak predsa vzal, že bude sa pravidelne modliť, že bude sa modliť rúženec, že bude pristupovať, ako sa len dá, často k svätému príjmaniu a bude adorovať, čiže kláňať sa Pánu Ježišovi. A toto predsa vzatie, ktoré si dal pri prvom svätom príjmaní, skutočne uskutočňoval a v podstate, keď mal 11 rokov, čiže mal len o rok, možno viac ako vy, viacej o jeden, že? Asi tak mal, že máš 11 rokov, no, čiže tak boli ako v prese, tak tento mladý Carlo sa rozhodol, teda znúknutia určite Pána Ježiša, že zdokumentujem v Taliansku najprv všetky tzv. Eucharistické zázraky. Pri svätej omši vieme, že z chleba, z hostie, keď povie kňaz tie slova, povie vezmite, toto je moje telo, a nad k vínom, keď povie vezmite, toto je moja krv, tak vtedy sa vlastne stane premena, že premení sa. Už to nie je chlieb a víno, ale už je to telo a krv Pána Ježiša. No a stáva sa niekedy taký zázrak, že vlastne skutočne zrazu ostane v kňazových rukách kus srdca a v kalichu ostane krv. Riadna krv. Čiže toto voláme, že eucharistický zázrak. V Taliansku ich máme, poznáme, momentálne zachované sú nejakých 16-17. No a mladý Carlo sa rozhodol, že tieto eucharistické zázraky on ako 11-ročný chlapec za pomoci rodičov odfotí a zdokumentuje. Keďže rád sa hral na počítači, hráte sa na počítači? Či nemôžete moc? Nemôžete moc, ale niekedy dovolia rodiče, zľutujú sa? Niekedy, alebo si tak... Že musím si urobiť úlohy, že ja potom si idem niečo akože trošičku len zahrať, že? Tak aj Karol bol taký istý, že možno pred 15 rokmi, čiže bol taký istý, jak vy, decka, čiže on vlastne to isté spravil, že rád sa hral s počítačom, ale povedal, že cez počítač spracuje všetky tieto eucharistické zázraky. A skutočne sa tak stalo, najprv po Taliansku, a potom si predstavte, že s otcom a s mamou precestovali skoro celý svet, a 136 týchto zázrakov po celom svete, Argentíny, Mexika, Amerika, Ázia, Európa, zdokumentoval, nafotil ich a napísal, urobil si taký homepage, webovú stránku a nafotil a tam urobil. Do dnešného dňa môžete túto stránku navštíviť, je k dispozícii. No a pracoval na tom asi 3 roky, kým sa to všetko podarilo. A čudoval sa vždy jednej veci, že keď ideme na nejaké predstavenie, ideme do kina, alebo ideme na nejaký futbalový zápas, alebo na nejaký koncert, vždy sa dlho čaká v rade na lístky, že
teraz už sa aj kúpia cez internet, ale mnohokrát, keď sa tam dostaneme do štadióna, musíme dlho čakať, že? A on sa vždy čudoval, že ako je to možné, že Pán Ježiš, ktorý tu je prítomný, lebo aj tu je, vidíme, že tu je to svetlo červené, na večnom svetle nám svieti, že je tu Pán Ježiš, bol stán, áno? Čiže ako je to možné, že ľudia za takýmito vecami, že utekajú, že húfne, a vždy v každom kostole, kde je Pán Ježiš, jednoducho nejak zabúdajú na neho, že nechápu vlastne, že tam je, že keď pred 2000 rokmi Pán Ježiš žil v Palestíne, utekali za ním ľudia a dnes, že ľudia ho na ňo zabúdajú. A sám si položil takú otázku a preto vlastne toho viedlo k tomu, že dokáže, že áno, Pán Ježiš naozaj je prítomný v chlebe a víne v Eucharistii počas svätej omše, prijímame potom aj tú bohostánku. A stalo sa potom, čo nikto nečakal, to Karlo, chlapec, ochorel, dostal len vážnu chorobu, leukémiu, ale svoje vlastne chorobu, svoje utrpenie obetoval za cirkev a za svätého Otca. V 2006 potom si ho Pán Ježiš povolal k sebe, ale po ňom postalo veľké dielo. Skutočne po celom svete tieto eucharistické zázraky spracoval a môžeme to dnešného dňa vidieť aj na tejto jeho stránke, ktorá teda stále funguje. Momentálne prebieha proces blahorečenia, čiže bude vyhlásený za svätého ako príklad pre nás, že vzájem máme aj my nasledovať Pána Ježiša a hľadať ho. Čiže Karla premenil Pán Ježiš, pretože v ňom bol, po prvom príjmaní často ho prijímal aj milé deti. Vám prajem, aby Pán Ježiš tiež naše srdcia premienial, aby ste boli také dobré, ako bol on, aby ste mali radi svojich rodičov, aby ste si ich chcili, aby ste mali všetkých ostatných, aby ako aj dnes vám žiaria tie očička, aby vám žiarili potom stále, vždy, keď sa stretávate s Pánom Ježišom. To vám zostať sa prajem a nech je pochválený Ježiš Kristus. Sleduje obnovenie krstných sľubov. Milí rodičia, krstní rodičia, pred niekoľkými rokmi ste priniesli tieto deti na krst. Vtedy sa znovu zrodili z vody a z Ducha Svätého a dostali vzácny dar, účasť na Božom živote. Sľúbili ste, že ich budete vychovať tak, aby sa v nich Boží život stále zveraňoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil deťom krst. Teraz ich privádzate, aby mali účasť na oltárnej obete a prijali oltárnu sviatosť. Je to vzácna chvíľa, svätá chvíľa, za ktorú sme všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Vy, milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali vieru, v ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši, príjmete sviatostného spasiteľa nášho Pána Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pred tvárou svojich rodičov a krstných rodičov i pred celou farskou rodinou. A sľubíte, že budete ako deti svetla kráčať vždy po svetle Kristovom, keď budete, a budete verné Pánu Ježišovi až do smrti. Preto sa vás pýtam,
Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobože Božích detí? Zriekate sa bábových pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a knížete hriechu? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna nášho Pána, narodeného z Panny Márie, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Svetú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Chcete žiť ako deti svetla, kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať Pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastniť na eucharistickej obete, na ostatných liturgických úkonoch a pobožnostiach? I vás, Pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachoval svoje láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný.